Pri akej príležitosti opäť ste zavítali do priestorov Piešťanskej mestskej knižnice, ale nie na dlho, pretože idete na jednu akciu mimo, idete do Drahoviec do Centra voľného času. Na akú akciu? No tak do Centra voľného času ideme robiť workshop pre deti výtvarný a tu sme vlastne z príležitosti výstavy najkrajšie knihy Slovenska. A ten výtvarný workshop sa týka vašej knižky, ktorú ste ilustrovali. Aká to bola spolupráca s pani Kompanikovou? Aké ilustrácie ste vytvorili? Tak spolupráca to bola veľmi fajn, pretože Artforum je veľmi otvorené vydavateľstvo, že nebola som obmedzovaná zo žiadnej, skôr podporovaná v nových veciach a dôležitým človekom tam bola aj Martina Rozinajová, grafická dizajnerka, s ktorou sme úzko spolupracovali. A s Monikou sa nám, myslím, robilo veľmi dobre spolu. Deti už poznajú teda rybu Bibu a hada, takže čím ste sa nechali inšpirovať, alebo ako ste ju vytvorili? Možno tak, že ten proces tvorby mala zo začiatku vyzerať tak, ako vyzerala, alebo ste ju ešte nakoniec prerobili? Ani nie, myslím, že úplne prvé skice, ktoré som si spravila, tak on nám podľa mňa aj v tej knižke sa trošku vyvíja jej výzor, mám pocit, lebo každou ďalšou ilustráciou som si bola istejšia o nej. A možno, čo je také zaujímavé na tej knihe, je, že je to teda ručne robená kniha, čo teraz sa často robia knihy skôr v počítači, ilustrácie, a že toto bolo spravené teda tlačou z lína a perokresbou, čo nie je už úplne zvyčajným postupom. Vaše vynikajúce kresby teda získali ocenenie v súťaži Najkrajšie knihy Slovenska 2013 za tie ilustrácie. Čo to pre vás znamená? Ako ste reagovali? Tak ja si to veľmi vážim a teším sa z toho, že asi, čo je pre mňa najdôležitejšie, viem, že u detí mala dobrý ohlas tá knižka a tieto ocenenia, tak je to určite česť pre mňa, ale myslím, že je oveľa dôležitejšie, že ako na to zareagovalo možno to detské publikum, alebo že viem, že teraz sú deti, ktoré na tom vyslovene fičia. A mali ste už predtým skúsenosti na takýchto projektoch pre detského čitateľa robiť ilustrácie? Nie, ja som ešte študentka, takže to bola prvá taká moja ilustrovaná kniha. Čiže prvá a aj takto úspešná, gratulujeme. A máte rozrobené nejaké iné projekty? Môžete nám porozprávať trošku v tej profesijnej oblasti momentálne, kde sa pohybujete? O tomto neviem veľmi, že čo by som hovorila, lebo ja som ešte študentka, takže ja sa viac venujem momentálne škole ako nejakým takým. A študentkou ktorého ročníka? Na ktorej fakulte? V 5. ročníku na Vysokej škole výtvarných umení u profesora Dušana Kálaja na ilustrácii. Čiže po štúdiách sa môžeme tešiť potom na ďalšie nejaké ilustrácie, držíme palce. A v Piešťanskej knižnici ste prvýkrát, alebo už ste boli? Nie, už aj na tie, čo tu býva výstava Zázračný oriešok, tak aj tam mávame zo školy zase výstavy prác a máme tu akcie aj, neviem, či môžem hovoriť o úplne mimo akciách, tak sme tu mali z Asociácie slovenských ilustrátorov PICTO konferenciu.